pokiaľ vám nebude chutiť, môžeme si to v kľude potom vyríkať niekde mimo kamery. No ja cítim rybacinu, cítim správne. Rybacinu cíti zle. A čo mala v nose, kus sardinky? To jedlo bolo hnusné. Možno sme si chovali nejakého takého hada nenapadného na hrudi. Ja som len úprimná a narobila. Však ale Marek nás pozval na večeru a hádate sa tu akože fakt. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.